Oh shit. Umelá inteligencia. Takže pokračujeme. Takže už sme dole. A rozmýšľam, že či pôjdeme tu doprava, alebo počkám na nich, alebo pôjdem bez nich. A počkám na nich. A few moments later. Počkaj. 20 minutes later. Aha, už idú, dobre. Neviem si, čo im toľko trvalo, ale... OK. Erika, idem za teba, Žiga. Tak kde sú? Prečo sa vracia? Bože môj, tak asi ma volajú. Ste? Čo to robíte? No čo asi? Dobre, takže Žigo tu flexuje s tým, že má takýto tu fajný kit, hej. Aké sú tvoje pocity z toho? Úžasné pocity, toto by zmenilo život. OK, takže takto už ideme. Neviem, či sa posrala nahrávka, keďže ja som proste z GoPročky len tak vytrhol kartu. Bez zastavovania nahrávania. Keďže ja mám len jednu kartu, keď chcem ísť z GoPročky nahrávať na tejto DJI Osmo Pocket SD kartu, keďže mám len jednu, tak musím vybrať SD kartu z GoPročky a dať ju sem do Osmo Pocket. To jednou rukou to nie je úplne. Ja som išiel cez blato, fuj. Keby sme tu mali ten Lifestro, čo je tá slámka, čo ti filtruje vodu, tak by sme sa tam mohli napať z tohoto potočíka tam. Takže ideme to upraviť, hej? Čo kameruje? Čo kameruje? What the fuck? You have got problem, right? Say what? Čakaj, spravím epičné zábery môjho či... Počkaj, nechcem spraviť epičné zábery. To není vtipné. To není vtipné. Pretože bicykel na stole, ideme diabiť. How to braniť against this guys, this trapný guys trolls. Easy. To bolo také ľahké. No. Okay. No. Plastik špina. Takže. No. Dobrý deň, dneska ideme opraviť Erikov bicykel. Erik, aký je problém v tomto bicykli? Niečo cvaka. Niečo cvaka. Kde presne? Neviem. Už viem. Budeme potrebovať všetky tieto kľúče. Univerzálna 15. Univerzál. Desiatka. Alebo keď ste čajový. Čajový? To je slabý jak čaj, nie čajový. Takéto niečo. Tu máte Máme tu záhadu. Musím sa dostať na druhú stranu. Ako sa tam dostanem? Musíme počkať, kým táto rieka sa odvodní a môžem prejsť bezpečne na druhú stranu. Alebo pôjdem tadia, cez ten strom. Go tadia cez ten strom. Sleduj sa, Peter. Toto ma učili Marinu. No. Look, there is flasha.
Nie, som sa Oh, to je také, by som sa dostral. Hryb. Ovaňaj to. Ovaňaj si nohy. Ovaňaj to. Ovaňaj si nohu. No, takže som späť. Takto nejak to vyzerá. Tu má sluhu. Takže cítim. Ja to mám na nohách a necítim to. Takže, jak si umyť nohy, hej, vidíte, má úplne zasraté nohy. Treba spraviť. To? A teraz it's your try, Peter. Nejaká koštovinka. Peter, hádej či koštovinku. Tu máš Tu máš ďalšiu. To šípe jak svinia. Peter, troška ti to odšpliechalo kamerku. Peter, ako sa s týmto... Poď, dole. To nebol dobrý nápad, ísť von. VR chlopci z dedziny. Tam je jeden skvater. Tam je GoPro typek, ktorý má špinavú GoPročku celú. Tak ho, voláme pôjdem domov a máme... Idem von. Niečo mi to pripomenulo, ale neviem hovoriť. Ako by sa mal obúvať? Dobre, takže dôležité je, aby minimálne 75% tej topánky bola pod vodou. OK. Bum. Bum. Opa. Počkaj, toto není 75%. OK. A teraz môžete moonwalkom do druhú stranu. Here come that bullshit, what up? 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 Watch him rollin', watch him go. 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 He be Takže že som neboli... Doriči, prepáč, ja som mi to nechcel Jasné, to bol Jasné. Prepáč. Chytaj ich. Chytáš ich, prepáč, ja som vážne... Peter, vážne, prepáč, ja som... No. To je tak ironicky. Vôbec som že by nechcel spraviť. Fakt prepáč. Dobre. Čo? Prečo mi dáš peniaze? Veď, lebo zaplatíš a ja ti dám potom prachy naspäť. Poď sa to týka. Jo, ideš nakupovať? OK. A je to fajný pohľad. Počkaj, to je fakt, že zamiluj sa do svojho škaredého ja. Ideálna motivácia pre deti, počkaj. Tak dneska, vieš. OK. Ten bol úplne totálne vystresovaný, lebo ja GoPročku na tomto, na tele, držal som ešte Peťovú kameru a on úplne vystresovaný. Takže sme sa najedli, hej. Jo, tak to vyzerá náš stôl, hej, možno. A hodím vám sem panorámu, hej. Takú profi, čo som spravil s touto kamerou. A nie som sponzorovaný. Prosím, sponzorujte ma, chcem peniaze. Si koky. Tak diváci, ak sa vám video páčilo, zanechajte like, dajte odber a dajte ten zvonček, aby ste nič nevymeškali. Vidíme sa na budúce, takže čaute.